Takže toto je môj postoj, toto je môj názor, toto je dôkazom toho, že som není blázon. Srubím lasom na prvej slabike, dôrazom pojenti nie je ľahké žiť s priateľovým podrazom. Odkazom, že vo svete len málo radosti, môj štýl prezentuje hudbu prvej jakosti. Z zlosti, že tu není tak, ako to má byť, že človek tu stráca, pomaly ale vstupuj žiť. Keď si zaspomínam na moje časy detstva, rodičia ledva vychovali dve malé decka. Malý MC Treska a jeho mladší brat, mali ešte kúra šťastie, že mali čo žrať. Všetci sa tu ideme od roboty zodrať, tí čo nezvládli musia teraz na ulici žobrať. Nepomôže nášmu svetu už ani zázrať, mojím domovom je rozpadnutý starý barák. Je to iba malý náznak toho, čo sa tu deje, každý jeden jedinec vie, že do záhuby speje. Naša planéta vyhorí do tla, pohltí tma a padne oplná. Zhasnú svetla a prichádza koniec sveta, apokalypsa nastala. Spojených štátov na námestí horí zástava, ktorá zastáva americký spôsob života. McDonald's jedla a bežná robota, tvoja kvóta, tvoj podiel na ťa núti robiť sračky. Potom sa len vyhovárate na slovné hračky, že ťa vydierali, donútili k podjebom strašným, že si sa chcel stať len človekom šťastným. Teraz si zistil, aké sú to suky, sám si naletel si ich podpuky spod ruky. Na srdce si mieril, zacielil a strelil, pozrazil ťa ten, komu si bestelne veril. Zveril si mu každé jedno svoje tajomstvo, bolo medzi vami niečo ako pokrvné bratstvo. Vaše kamarátstvo nemalo konca kraja, všetko o sebe ste vedeli len vy dvaja. Na vašho vzťah vám ostali už iba spomienky, vašim známym ostali konečne len domienky. Je ti toho ľúto, ale spoločnosť je už taká, nad našou modrou planetou sa už v tejto dobe zmráka.